12 rokov som dostal za, no mne to dávali vtedy úmyselnú vraždu. Som vykradal byty, alebo sem tam trezory. Som planžetár. Celkom prasku mám od 27 rokov. Vo vezení som bol 16 rokov. V Leopoldove som bol prítomný pri zbure, ktorá tam bola. Som jedným zo zástupcom pana farára. Mám na starost chlapcov. Keď som prišiel a videl som tých ľudí, videl som, čo sa tu robí, prvý môj taký dojem bol, ten farár bude svätý alebo je blázen. Na tu pôjdu diery, 300 ona. Potom som si uvedomil, že není ani to, ani to, i keď z tej svetosti by som mohol povedať, že sa veľmi blíži. Ale videl som aj inú vec, že potrebuje hodne a veľa pomocných rúk. Prečo si dal takú farbu? Jemu sa páči. Čo tu máš dneska? Prečo? Tá, máme rozlučkovú. Po rozlučkovej sa mi prídeš ale ukázať. No. Dobre. Toto je náš Ferko. Ferko, ktorý je, jak sa povie, holka pre všechno. Zároveň je ošetrovateľ, keď má čas, ide pomôcť tu a ešte aj v kancelárii robí sekretárku. A čo sa týka tetovania, som si to dával robiť Leopoldove. Mám tu rodinu, ako dceru a ženu. Na celý život to je obrázok. A nemusím mať ani fotky, ale je to ozasné, jak ozasné. Pred niekoľkými rokmi som spával túto s chlapcami, tu je ešte dodnes moja posteľ. Tu sú všelijakí chlapci, hej. Či sú kriminálnici z detských domov, z polepšovní, z väznic, z ulice. Romovia, bieli. Ja podľa toho nerozdeľujem ľudí a mám všetkých rovnako rád. Nazývajú nás všelijako. Lotri, gangstri, kriminálnici. Mňa nazývajú, že som načelník kriminálnikov, gangstrov, lotrov. Ja ich nevolám ani kriminálnici, ani bezdomovci. Ja ich volám chlapci. To sú moji chlapci a hovorím, berem ich ako svojich synov. Ja sa modlím. Modlím sa už dosť hodnú chvíľu, dlhú. Málo kto dokáže sa tak modliť, jak ja. Mne veľa sily dáva, Pán Ježiš. Veľa sily. Také heslo tam toho máme namalované. Milujte ľudí takých, akí sú. Čím menej si to zaslúžia, tým viac ich milujte. Nemilujte ich podľa veľkosti ich zasluh, ale podľa veľkosti ich potreb. Možno moji chlapci z pohľadu svetského si nezaslúžia, aby sme ich mali radi, ale potrebujú to. Mladosť som prežil tak dosť, by som povedal, romanticko. Zaujímalo ma horolezectvo, karate, jazda na koni, polovníctvo. Nikdy som netušil, ani som sa nepripravoval na kňazstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje. Naopak, keď som mal okolo 20 rokov, tešil som sa na to, že sa raz ožením, že budem mať ženu, deti, dceru. Silno som chcel mať dceru, to si veľmi dobre pamätám. Boli sme na Gerlachu a utrhol sa kameň, ja som bol prvolezec a letel som 2000 metrovej výške, asi 20 metrový pad. Ma zachytil potom kamarát a 13 hodín ma dávali dolu. Keď som sa dostal do tej nemocnice, tak, také ako si také predstavzate som si dal také silné, Bože, keď ty si mi dal ten život a niekoľkokrát, keď si mi ho vrátil,
Ja ti ho tiež vrátim a naspäť a posvetený a budem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. Keď som tu maloval kostol, všimol som si starú faru a v budove fary bolo asi možno na pol metra vody. Biskup sa ma pýta, toto tu chceš? Tuto tu? Hovorí, áno, toto. Hovorí, vieš čo, Maroš, ja ti nemôžem dať teraz peniaze. Pán biskup, ja nepýtam peniaze. A čo chceš odo mňa? Hovorí, chcel by som vaše požehnanie. Požehnanie? No to ti môžem dať. Hovorí, no a hovorí, dobre, a mohli by ste mi ho dať aj písomne? Hovorí, čo? Písomne? Hovorí, môžem. Starú Oktáviu som mal 500 korunový dlh, na nič viac, hej, má šmak, chuť, čo si robiť, hej. Jedného chlapca som mal z polepšovaného chlapca z väznice pre mladistvých a tu sme na zemi spávali, vreca sme si dali pod hlavu, s vrecami sme sa prikrývali, no a potom tak sme nemali ani čo jesť. Mne krvácali ďasna, vlasy mi začali vypadávať, oči, slabnú zrak. Jednoducho som cítil, že čo si sa deje. Prišli rodičia tu pozrieť, no tak mama pozerala na mňa, tak plakala. Otec ten sa zlostil, ten hľadal nejaké porisko, aby mi priložil najradšej. Tak ja som bol strašne agresívny, keď som aj drogu zobral tomu. Ja som neznesol cudzí pohľad na sebe, ja som udrel hocko, kto sa po mne pozeral. Vedel som, že keď odídem od týchto ľudí, budem obyčajný teoretik. Musím s nimi žiť a viem, keď oni sú hladní, tak aj ja som hladný. Ja som hladný, oni sú smední. Prosím, ja som hladný, smední, aj oni sú smední. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Potom som vytiahol rodičov tam ku kaplnke vonku a hovoril som im rodičom, hovorím, viete, že ja som išiel za kňaza nie kvôli slavnostným svätým omšám. Chcem slúžiť týmto ľuďom, ktorým to najviac potrebujú. Preto som odišiel za kňaza. No postupom času sa to začalo vyvíjať tak, že som si našiel cestu teda k tým telesne postihnutým bezdomovcom a ľuďom, ktorí potrebujú tú pomoc. Aby sa mladenci a devy našej farnosti čistotou a zbožnosťou pripravovali na sviatosť manželstva, prosme Pána. V tejto komunite chlapcom sa snažíme podať pravdu. Pravda nevždycky je príjemná, ale vždy je užitočná. Trojročnému chlapcovi položím na stôl sladký cukriček a horkú tabletku. On ma zapal pľúc. Čo si vybere ten chlapec? Sladký cukrik. Ale čo mu osoží? Horká tabletka. Farár nedáva sladké cukričky stade. Rozhadzuje horké tabletky. A ja som Evke už slúbil koľkokrát, hej, predtým, že Evi, pôjdeme, pôjdeme. Takže konečne sme sa vybrali a ideme smer Huncovce. No, ideme do cukrárne si sadnúť. Toto dievča je také úprimné. Vlastne tí ľudia, ktorí sú tak telesne postihnutí, tak vedia úprimnejší náspäť opätovať tú lásku. Jej nerozumie dobre, hej. Ale postupom času si viem domyslieť niečo. Ona povie, ona ešte len chce povedať a ja už viem, čo chce povedať. Hej. Vlastne z očí jej, kedy čítam a tak, hej. Takže Euka to je Euka. Euička Makovička. Prišiel tu môj jeden priateľ, horolezec Milo Neumann. A on, keď to prešiel ako odborník, stavebný odborník, architekt, a keď si to všetko pozrel a hovorí, kolik máš miliónu? A hovorím, prosím, kolik máš miliónu? Kdyby si mal aspoň 5, aspoň 3, hovorí. Kdyby si mal aspoň milión, a kolik máš? Hovorím, že 500. Hovorím, čoho, 500 tisíc? Hovorím, nie, 500 korun. Hovorím, ty seš blázen. Po rokoch prišiel ten istý chlap, tak mu slza vytiekla, krútil hlavu a ani hovorí, zostal prekvapený a potom hovorí toľko. Vieš čo, Marian, čo môžem pre teba urobiť? A hovorí, môžeš niečo urobiť. A čo by som mohol zrobiť? Nakresli mi domčeky, potrebujem domčeky pre týchto ľudí. Nakreslím ti. Nakreslil a zadarmo. To sú tie domčeky.
Tieto domčeky sú určené pre našich ľudí, chlapcov, dievčatá, ktoré sa už osamostatnili, chcú si založiť vlastnú rodinu. Toto je zimná záhrada, kde môžu telesne postihnutí a tí vozičkári chodiť tu a proste pobudnúť tu, keď je aj vonku chladnejšie. A táto zimná záhrada bude mať spojenie aj so záhradou vonku, kde bude vozičková dráha jedna dolu, z dola, aby mali prechod, a druhá nad tým bude po schode a tá pôjde až celkom dozadu, do tamtej záhrady, kde bude zase urobený skleník, aby mohli aj v zime tam tí vozičkári si spestriť ten svoj život. Tieto budovy, tento celý areál vybudovali väzni, bezdomovci, bez pištoli, bez obuškov, bez nejakých dozorcov. Tuto kaplnku vlastne urobili oni. Všade, kde sa pozrieme, tak vlastne sú podpísaní títo ľudia. Toto tu robil Štefan, Ferko, Ľubo, toto Jožko Hrenák. Obkladal celý týmto kameňom. Ja, keď sa ma pýtajú, že čo je vlastne tu na moje, tak ja som tu prišiel v jednom rozťahanom tričku a v šušťakoch a v teniskách. Ak by ma preložili alebo niekto chcel premiestniť, no tak znova si zbalím ten svoj majetok do dvoch igelitek, ani možno tie dva igelitky by neboli. A tiež by som odišiel v jednom tričku a v šušťakoch. Tak ako som prišiel, tak by som myslím aj odišiel. Z naše školstvo kladie veľký dôraz na svaly a na rozum. Zabudáme na tú najdôležitejšiu časť, na srdce. Útok na srdce, to je výchova, láskou. Ak držím človeka za srdce, držím celého človeka. Ako držím za hlavu, tak prosím, on bude dobre robiť len dovtedy, kým ja mám dosah na ňo. S tým bičom, jak sa povie. Však, ako držím za srdce, on aj za rohom bude robiť tak, ako chcem ja. Ak zbadám, že ma niekto miluje, a ja ho viac milujem. Ak začínam ďakovať, začínam si zväčšovať srdce. Ak si začínam zväčšovať srdce, Boh mi ho môže viac naplniť. Čím? Láskou. Títo chlapci majú zakrpatené často srdce. Oni si ho potrebujú zväčšiť. Tým, že sa naučia ďakovať a dávať, tým, prosím pekne, sa začína liečiť. Z trojročného chlapca sa stáva postupne puberťák, ktorý je schopný dávať za telom jednak jednej. A potom z toho puberťáka sa začína stávať dospelý muž postupne tým, že ho učíme ďakovať a dávať. Vo väznici v base majú väčší poriadok disciplíny, jak my tu. A ľudia tam nechcú byť. Dôvod? Nie je to postavené na láske. Je to postavené na síle. V base je najväčší trest, že ťa zavrú. U mňa je najväčší trest, že ťa pustím. Choď von. Ale hovorím, kto raz vojde do mojej fary, vchádza do mojho srdca. Kto raz odíde z mojej fary, neodchádza nikdy z mojho srdca. Je stále tam. Povedzme Štefan, ktorého tu majú niektorí chlapci prezývky, on je cirkus, ho volajú, lebo on robil v cirkuse. Predtým ošetroval slony a teraz ošetruje telesne postihnutých. Hej, tiež sa niektorí smejú, že práve z tej jemnosti, hej, od slonov prešiel k telesne postihnutým. Mal som problém s alkoholom, preto som tu. Vďaka alkoholu som stratil jak prácu, tak rodinu, hej. Tu na fare máme taký dosť prísny režim. Tri zákony sú, ktoré platia pre všetkých. Po prvé, žiaden alkohol, fetovanie, drogy. Po druhé, žiaden trestný čin, odkedy príde ku mne. Čo má za sebou, mňa to tak nezaujíma. U mňa má čistý register, biely. Začína až tu u mňa. A tretie, každý musí pracovať podľa svojich možností a schopností. Pre spoločné dobro tých druhých. Ešte to zaspátať, že? Čo som v Žakovciach, hej, tak od tej doby alkohol je preč, hej. A ani nechcem sa k tomu vraciať. Sú to dosť smutné, ako veci, čo človek vyvrtne a spraví. Radšej poviem
tu radostnú, že som rád, že som tu a že som pri týchto ľuďoch, lebo skutočne oni mi dávajú zmysel môjmu životu, hej. Rozumiem tým ľuďom, pretože som zažil niečo podobné. Čo je to alkohol, zažil som, dá sa povedať, zo života. Náš otec tiež pil. Hoci kedy, keď tlačil z jednej strany okno, skakali sme z druhej strany dolu. Keď otec pil, tak my sme spolu s mamou klačali pri posteli a sme sa modlili ruženec. Hej, od chlapca malého sa modlievam ruženec. Takže viem, čo to je, keď je v rodine alkoholik. Viem, čo to je, čo to deti prežívajú, aký stres. Viem, čo prežíva taká žena, keď príde alkoholik. No a viem, čo prežívali tieto moje decká, chlapci a dievčatá. Tak. Tu je napísané 23. pápež. Tu mám také henobrázky, také sváty troška. To je také, jak, ne kráľovstvo, ale... Čeká, vidíte sami. Ja som tu najbohatší. Že on keď prišiel a ja hovorím, ja som muroval, hovorím, aj výborne, že si prišiel, akurát potrebujem niekoho, kto by mi podával kamene. Balo tak po Trnavsky hovorí, farár, to je pre mňa šok. Hovorím, a čo? Ja som 10 rokov nepracoval. Ja cítim veľkú zmenu. Pán Ježiš mi dal milosť. Minulý rok som dostal od Pána Ježiša milosť. Je to veľká sila. To sa nedá ani povedať, jaká to je úžasná sila. A či som sa zmenil, to sa musíte opýtať farára. On mi povedal jedno pred dvoma rokma, Pali, zmenil si sa. Čo sa týka mojej rodiny, veľa príbuzní mám. Počas tej celej doby, čo som tu, ani jeden ma nenavštívil. V živote mi nenapísali kartu do basa. Pár slov, čo karta stala korunu a známka pár stála. Oni mi nedokázali dať avizo, že Palo, žiješ ešte, alebo ja neviem. Ale mňa to veľmi teší, keď sa môžem venovať kvetom. Veľmi ma to teší, lebo kvety majú dušu tie svoju, ako aj ja. Ja mám nesmrtelnú dušu a oni majú kvietenovú dušu. Na budúci týždeň by mala ísť ako do nemocnice. Na operáciu vlastne budú zasahovať do mozgu. No, je to taká operácia, ktorá, na ktorú by sa nikto netešil. A preto jej chcem spraviť takú radosť. Budeme sa modliť za ňu, proste, že by to dobre dopadlo a aby sa nám vrátila. Proste lepšie, aby jej bolo. I bárež díval Šaľárová i loku tenil Melenka má pási da jori. Tie devčatá v skutočnosti zažili všelijaké údery a všelijaké strasti. Túlali sa aj po uliciach, mnohé z nich boli zneužívané aj od svojich vlastných otcov. Máme dievčatá, ktoré stiahnuté boli z detského domova, rodičia ich kvôli peniazom stiahli z detského domova, nutili ich kradnúť. Všeličo už zažili, žiadostivosť, ponižovanie, týranie, ale naozaj snú lásku nie. Dobre. Toto je ďalšie naše zariadenie, určené pre dievčatá. Teraz práve prebieha rekonštrukcia, opravujeme okna, vymieňame okna, plastové okna dávame. K tomuto zariadeniu sme prišli zhruba pred 8 rokmi. Vtedy sme ešte netušili, že sa budeme starať aj o dievčatá. Táto tu je najlepšia futbalistka, toto tu. Táto Miška. Ako sa volá ten? Miška. Čo, Ronaldo, nie? Ronaldo. Bule. A Monika zase vie perfektné salta aj rybičky do vody. Aj pekne spieva. Pekne spieva. Tamta Silva vie perfektne tancovať.
Tu na tomto mieste Litmanovej som prestal s alkoholom, s drogami. A vďaky Pane Márie za tú milosť som postavil túto kaplnku. Nestával som mu sám, pomáhali mi chlapci, naši zo Žakovec. Jožko Hrenák, tento chlapec, bytkár, dá sa povedať, dneska je môjim kostolníkom a jeden z mojich zastupcov. Chodí už asi 4 alebo bezmála 5 rokov, chodí do Litmanovej. Je to také putnické miesto Panny Márii. Či je zima, či je leto, on má v závejoch, metrové záveje sú. A si predstavte, oni tam spia v stane, v tomto, v snehu. Išiel som ich skontrolovať v januári, februári, v zime, si myslím, čo to oni tí chlapci, či mi nepijú, či mi nepopíjajú tam. A mne to skoro slzy vyhrkli z očí, keď som zbadal, že títo chlapci moji, dá sa povedať, ťažkí väzni, gangstri, tam sa modlili ruženec. Tu som prišiel na to, že kresťanstvo to má viac podôb. Nie len v kostole vysedeť hodinu. Viera spočíva v tom obetovať sa a pomáhať druhým. Všímať si ľudí okolo seba. Všímať si aj takých, čo druhý nimi opovrhujú. No a čo ten chlapec všeličo povybavuje, no to by ste neverili, hej. Či drevo, či materiál, či kdekoľvek ide, hej. A jednoducho, a ľudia by ste povedali, že no, takému kriminálníkovi asi ťažko, že by niekto niečo dal. Dajú. Zdeno, hej, karatista, hej, zabil chlapa. Prosím pekne, by sme povedali, že to je chlap drasťak, tvrdiac a pozrite, jak sa mení v tomto prostredí. Naučí sa dávať. A čo také dáva? Svoj voľný čas. Svoje priateľstvo. Hej, seba. Karit moja, čo chceš? Čo je ty moja kočka? Teraz som tu od toho roku 2000 a nerad by som ani išiel prestať, lebo vlastne tu mám všetko. Mám tu zázemie, mám tu ľudí, ktorí ma majú radi a mám tu aj svoju prácu, ktorú mám rád. Hlavne tu koníky, to je moje rok. Túto fotku považujem za jeden z najväčších zázrakov, kde sa mi podarilo za pomoci pana farára dostať k Svätému Otcovi, predstaviť sa mu, povedať mu, čo robím a odkiaľ som a poďakovať mu za všetko. Raz prišla istá pani z ministerstva a sa opýtala, koľko tu chcete mať bezdomovcov? 200? A ja hovorím, ideálny stav 0, normálny stav 20, nenormálny 60, no a kriticky 80. Hovorím, my nesme, by som povedal, vyhliadková loď s kafebarom a s vyhliadkovou vežou. My sme len záchranný čln, my o tom vieme. A v záchrannom člne je každý rád, keď aj v pozore stojí, hlavná vec, že žije. Keď pôjdem presne podľa všetkých predpisov, hovorím tej pani, polovica ľudí zahynie. Treba brániť túto komunitu. To je komunita asi okolo 140 ľudí a z každej strany sú nejaké úskalia, nejaké nástrahy. Treba chodiť na úrady, na štátnu správu, samosprávu, na ústredné orgány. S policiou komunikujeme, s kriminálkou často, na súdy chodím. Hovorím, že na súd chodím jak na klavír každú chvíľu, na súd chodím. A toto ma ubíja viac, ďaleko viac než tá fyzická práca. No a vtedy, keď potrebujem nejak relaxovať alebo si oddychnúť, no tak buď sadnem do auta, idem, zaskočím do Levoče na hôrku, alebo sadnem na koňa. Hlasať, to nie je také namáhavé, ale evanjelium žiť, to už je namáhavé. Pre mňa Maroš predstavuje strašne veľa.
ten Maroš, to je vynikající chlap, perfektní chlap. Takým baránom, ktorý preráža múry a tie bariéry, ktoré sú, ktoré existujú okolo nás. Títo ľudia potrebujú sa, aby som povedal, zohrať tou láskou. Hej, on bol naučený na peste, všetko riešiť na peste a naraz zistí, že ho tu niekto má rád. On pomaličky sa začína otvárať a zbadáme, že pod tou hrubou škrupinkou, tou hrubosťou, naraz sa skrýva veľmi jemné srdce. Máme tu nádej, že ten dotyčný sa do toho cieľa dostane. Istotu nemáme žiadnu však. Je to statočný človek. Mám ho rád. Úplne najnovšie nám v Českej republike pán biskup z Ostravsko-Opavskej diecézy dal do užívania kláštor, v ktorom chceme zriadiť zariadenie pre starších, pre starých ľudí a neskôr aj hospis. Tak to bolo, vzniklo to spontánne. Prišiel človek, ktorý potreboval pomoc a to stačilo. Hej, to znamená už akú pomoc. No tak Pán Boh nás nebude súdiť za to, čo sme nemohli urobiť, ale za to, čo sme mohli a neurobili sme.